Predstavujeme vám Nanogen, revolúciu proti vypadávaniu vlasov a profesionálnu starostlivosť o vlasy a pokožku hlavy. Nanogen ako riešenie na problémy s rednúcimi vlasmi vyvinul nanovlákna, jednotku v okamžitom zahustení riedkych vlasov využívanú ľuďmi na celom svete. Predstavte si, že by ste už nikdy nemuseli riešiť problém s riedkymi vlasmi. Predstavte si, že by ste sa opäť vrátili v čase o 10 rokov späť, kedy ste krásne, husté vlasy považovali za samozrejmosť. Tak prestaňte snívať, lebo vďaka Nanogenu môžete dosiahnuť hustejšie a zdravšie vlasy na pohľad len za pár sekúnd. Rednúce vlasy predstavujú problém pre milióny ľudí po celom svete v rôznych oblastiach života. Čudovali by ste sa, aký je to bežný jav. Odhaduje sa, že viac ako 30% žien a viac ako 50% mužov do veku 50 rokov má problém s výrazným rednutím vlasov. V roku 1999 vznikol Nanogen. Britskí biotechnológovia spustili výskum zameraný na technológie týkajúce sa vypadávania vlasov. Dnes je Nanogen svetovým lídrom vo vedení výskumov o vypadávaní vlasov a jeho liečbe. So svojimi vlasmi som nebola spokojná. Chcela som, aby boli hustejšie, pevnejšie. A po použití Nanogenu som bola absolútne ohúrená a očarená tým, ako fantasticky a husté moje vlasy vyzerali. Bol som asi najväčším skeptikom na svete, ale nakoniec ma výsledok Nanogenu presvedčil. S Nanogenom mám v priebehu niekoľkých sekúnd hlavu plnú vlasov a vyzerá to úplne prirodzene. Vyskúšal som Nanogen a bolo to skvelé. V skratke, jednoducho sa používa, rýchlo sa nanáša, vyzerá to prirodzene, cítite sa prirodzene a čo je najdôležitejšie, kompletne zakrie presvítajúcu pokožku hlavy. Zopár kamarátov z rugby klubu si myslel, že som sa zbláznil, keď chcem vyskúšať niečo takéto, lebo neverili, že to môže fungovať, ale výsledok ich skutočne presvedčil o opaku. Typickým príkladom rednutia vlasov u mužov môže byť klasická vzorová strata vlasov, ktorá sa prejavuje napríklad rednutím vlasov na temene hlavy či oblasti čela. U žien je rednutie vlasov najčastejšie viditeľné v oblasti cestičky, teda na miestach, kde sa vlasy delia na polovicu. Bez ohľadu na pohlavie, farbu vlasov či pokožky, Nanogen funguje zaručene u všetkých. John má krátke bledé vlasy a veľkú plochu rednúcich vlasov na temene. S použitím Nanogen vlákien dosiahol skvelé výsledky za niekoľko sekúnd. Sledujte, ako vlákna okamžite priľnú k riedkym Johnovým vlasom a tak pôsobia husto a dokonca nepresvítá ani pokožka hlavy. Bez kamerových trikov či následnej úpravy. Nanogen sa nanáša tak jednoducho, že to zvládnete celkom sami, pričom za každým dosiahnete rovnaký úžasný výsledok. Si utrápi všeobecné vypadávanie vlasov, bežné pre ženy pred 40-kou. Sledujte, ako sa vlákna ihneď prichytia na prirodzené vlasy a zakryjú tak holé miesta v oblasti čela a na temene. Ako môžete vidieť, Nanogen vlákna vám pokryjú väčšie riedke plochy a zároveň miesta v oblasti vlasovej línie, pri čele či ušiach. Vďaka Nanogenu sa cítim oveľa ženskejšia a sebavedomejšia, nebojím sa už chodiť medzi ľudí. Už sa toľko neobávam a nekontrolujem stále, či mi nepresvítá pokožka na hlave, lebo viem, že nemusím. Niet divu, že sa aj filmoví top maskéri spoliehajú na Nanogen, aby získali najlepšie vizuálne výsledky. Ani pri silnom osvetlení reflektorov a pod drobnohľadom miliónov fanúšikov nie je možné Nanogen vo vlasoch spozorovať. Keď som si prvýkrát naniesol Nanogen vlákna, bolo to pre mňa ako neznáme kúzelnícke číslo, teda, že presne neviete, čo máte očakávať a potom zbadáte tú neuveriteľnú premenu. A najlepšie na tom bolo, že to vyzeralo celkom prirodzene. S Nanogenom mám v priebehu pár sekúnd hlavu plnú vlasov a vyzerá to celkom prirodzene. Samotná aplikácia je veľmi jednoduchá, vlákna sa prispôsobia k prirodzenej farbe vlasov. Moje vlasy rozhodne pôsobia hustejšie, lebo keď sa pozriem do zrkadla, vidím to na vlastné oči. Jednoducho každé ráno nanesiem Nanogen a po celý zvyšok dňa už na to myslieť nemusím. Nanogen používa veľa biznismenov po celom svete, aby sa cítili istejšie pri svojej práci. Aj vy sa môžete cítiť sebavedomejšie medzi svojimi známymi a obchodnými partnermi. Vybrali si Nanogen a už patrí k ich životnému štýlu. Nikto predsa nemusí poznať tajomstvo vášho sebavedomia. Naplánujte si pracovné stretnutie s týmto skvelým novým pocitom. Žite svoj život naplno, stretávajte sa s priateľmi a spoznávajte nových ľudí. Cíťte sa a vyzerajte čo najlepšie, pričom vám pomôže Nanogen a vy aj zabudnete, že ste si ho ráno aplikovali. Už žiadne obavy z presvítajúcej pokožky spod vlasov v reštauráciách.
Nanogen je navrhnutý tak, aby ste ho mohli používať, aj keď žijete uponáhľaný a náročný život. Športujte, behajte alebo choďte do posilňovne s dobrým pocitom a sebavedomím. Ani potenie a náročné podmienky totiž neovplyvnia silu a výdrž Nanogen vlákien. Pozrite sa na tieto dve odmerky s vodou. Vľavo je bežná značka a vpravo je Nanogen. V našom teste boli oba poháre s vláknami premiešané a čakali sme, kým sa vlákna usadia. Ako vidíte, voda v odmerke s Nanogen vláknami ostala kryštáľovo čistá a bez zafarbenia. Na rozdiel od toho je voda v odmerke s bežným prostriedkom zafarbená od vlákien do hneda. Predstavte si, čo by sa stalo, keby ste jeden z týchto produktov mali vo vlasoch a začalo by pršať, alebo by ste sa v posilňovni začali potiť. Asi by ste si radšej zvolili Nanogen. Unikátny systém farebnej stability vlákien je len jednou z mnohých inovácií, ktoré Nanogen odlišujú od ostatných podobných výrobkov. Niet divu, že sa Nanogen stal takým populárnym a dostupným už vo viac ako 80 krajinách po celom svete. Keď vyzeráte dobre, cítite sa dobre. A keď sa dobre cítite, zažívate ten úžasný pocit sebavedomia. Pravdepodobne už aj poznáte niekoho, kto Nanogen používa, iba o tom neviete. Chodievam na veľa stretnutí každý deň a keď vojdem do miestnosti s vlasmi hustými ako pred 10 rokmi, je to fantastický pocit, ktorý mi dodáva sebavedomie pri rokovaniach. Konečne som sa opäť začala cítiť sebavedomo, tak ako skutočná mladá žena, ktorá má svoje husté a pevné vlasy. Som veľmi spokojná. Keď vyzeráte lepšie, aj sa lepšie cítite. Získal som sebaistotu na to, aby som robil veci, čo rád robím a chodil tam, kam som vždy chodiť chcel. A to je veľmi oslobodzujúce. Používaním Nanogen vlákien som získala veľa sebavedomia a hlavne som sa zbavila pocitu, že sa ľudia pozerajú na moje riedke jemné vlasy a presvitajúcu pokožku. Teraz vidia ženu s krásnymi hustými vlasmi. Cítim sa mladšie, sebavedomejšie, som spokojnejší s tým, ako vyzerám, v dôsledku čoho sa cítim celkovo šťastnejší v živote a vo vzťahu s ľuďmi. Ak sú vaše vlasy veľmi jemné, presvitá vám pokožka hlavy, chcete väčší objem, ktokoľvek, kto nie je spokojný so svojimi vlasmi, nech skúsi jedno balenie Nanogenu. Funguje to. Dobre, teraz už viete, ako vám Nanogen môže pomôcť. Ale ako to funguje? Nanogen vlákna sa vďaka unikátnej nádobke elektrostaticky nabijú a pri aplikácii sa v okamihu bezpečne napoja na vaše prirodzené vlasy, ktorým tak dodajú objem a hustotu. Keď nanášate Nanogen, tisícky vlákien dopadnú priamo na existujúce vlasy, pričom ich obalia, vlasy zhrubnú a vyzerajú prirodzene hustejšie a zdravšie. Vodeodolný Nanogen fixátor upevní vlákna k vlasom ešte pevnejšie až do ďalšieho umytia šampónom. Tu vidíte kvalitný mikroskopický záber, ktorý dokazuje, že vlákna sa napoja skutočne aj na veľmi jemné a krátke vlasy. Nanogen vlákna sú vyrobené z čistého keratínu, čo je vlastne stavebný materiál ľudských vlasov. Preto tieto vlákna pôsobia na pohľad aj na dotyk veľmi prirodzene. Je to, ako by ste pridali vlasy k vlasom. Iné výrobky používajú syntetické alternatívy, ktoré však majú celkom odlišný elektrostatický náboj a môžu pôsobiť matne a neprirodzene. Vďaka Nanogenu dosiahnete dokonalú premenu za pár sekúnd, a to v pohodlí, v súkromí a bez znečistenia vašej kúpeľne. Mnohí z našich zákazníkov prirovnávajú použitie nanovlákien k aplikácii kontaktných šošoviek. Tiež to najprv vyzerá zložito, no potom, keď si osvojíte postup, bude to pre vás hračka. Nanogen vyvinul rôzne odtiene vlákien, aby sme zaistili čo najlepšiu zhodu s farbou vašich vlasov. Môžete dokonca zmiešať odtiene, ak chcete dosiahnuť jemný melír, či prispôsobiť vzhľad k vašim jemným šedinám. Nanogen je vyvinutý tak, aby poskytol dostatočný efekt rovnako pre mužov ako pre ženy. V skutočnosti tvoria ženy 40% našich zákazníkov. Nanogen sa dá tiež použiť v prípade všeobecného rednutia vlasov a častokrát Nanogen rieši veľmi častý problém rednutia prirodzenej cestičky vo vlasoch, ktorá trápi mnoho mladých žien. Nanogen funguje pri akýchkoľvek etnikách bez ohľadu na odtieň či farbu pleti. Na rozdiel od špiniacich krémov, ktoré sa dostanú všade, a zastaralých sprejov, ktoré často zafarbia iba pokožku a všetko naokolo, Nanogen aplikujete jednoducho a pohodlne. Nanovlákna nestekajú ani nešpinia a vydržia vo vlasoch po celý deň. Stačí ich aplikovať ráno či po umytí vašich vlasov. Skrátka, Nanogen je unikátny produkt svojho druhu.
Nanogen je plne schválený a odporúčaný poprednými svetovými inštitúciami v oblasti vypadávania vlasov. Moje vlasy sú opäť husté a objemné a cítim sa opäť sebavedomá. Som veľmi šťastná a to všetko vďaka Nanogenu. Nanogen vám ponúka bezplatnú garanciu vášho odtieňa. V prípade, ak netrafíte ten správny odtieň, bezplatne vám ho vymeníme za iný. Pre bližšie informácie navštívte našu webovú stránku www.nanogen.sk. Ak vyzeráte dobre, cítite sa dobre. A keď sa cítite dobre, žijete naplno. Tak využite túto unikátnu príležitosť dosiahnuť veci, po ktorých túžite. A pamätajte, všetko je absolútne diskrétne. Od inovačného dizajnu a balenia až po náš nepretržitý zákaznícky servis a intenzívnu starostlivosť.